pekný deň, sledujete podcast na nervy, ktorý realizuje televízia JOJ v spolupráci s platformou k sebe. Pri mne opäť Anka Hubčíková ako psychologička a zároveň koučka. S ňou sa budeme rozprávať o sabatikale. Mnohí už poznáte asi tento pojem. Ide konkrétne teda o tzv. voľno, neplatené voľno v práci, ktoré môže byť mesiac, dva, ale aj pol roka. Je to vôbec v pohode mať takýto sabatikal? Uh -huh. Odplatí sa to pre daného zamestnanca? Ani. Uh -huh. um... A veľmi ma fascinuje tá otázka, že, že či je to vlastne v pohode. Um, keď sa necítim dobre, keď uh, sa necítim v pohode, keď uh, necítim uh, ten uh, svoj psychický stav, že je naozaj taký, ako by som chcel, tak je legitimné a úplne v poriadku, že ja si potrebujem vytvoriť nejaký čas a nejaký priestor na to, aby som sa dokázal o seba postarať som sa dokázal postarať o tie potreby, ktoré som možno, že doteraz nemal naplňané. A to môže byť paleta rôznych vecí. Môžu to byť vzťahy, môže to byť únava, vyčerpanosť. Častokrát vlastne sabatikál si berú ľudia, ktorí bývajú vyhorení, že cítia, že už sú tak unavení z toho fungovania, z toho tlaku z toho kolečka, ktoré sa dokola opakuje a neprestáva. Um, takže je veľmi dôležité a je to v poriadku, to je dôležité si uvedomiť, že je v poriadku a je v pohode si zobrať ten sabatikál. Pre mňa taká najznámejšia osobnosť, ktorá využila tento sabatikál, je takmer menovkyňa Nikola Richterová, bývalá hovorkyňa profesie. Ona jednoducho zbalila si veci a išla do Laponska. Mhm. Nakoniec ale nevrátila sa, aj keď na určitý čas do profesie, áno, ale... Tak ju to pohltilo, ten krásny svet, že povedala si, že OK, budem tam žiť, pracovať, momentálne tam robí čašničku a je mm. šťastná. Mm. Ona práve hovorila aj v určitom rozhovore, že OK, to bolo super vrátiť sa, mať určitú pozíciu, svojím spôsobom takú lepšejšiu, ale zároveň, keď tie ľudia povedia, že ty robíš čašničku, že ona si to odseparovala v hlave, že no a čo, ale som spokojná s týmto aktuálnym životom. Čiže ako odstrániť ten majce tých ľudí, že je jedno, kde vo vesmíre sa budeme nachádzať, ten pracovný kolotoč je v poriadku vypustiť minimálne na jeden mesiac. Uh -huh. Ak máme samozrejme na to financie, lebo ide o neplatené voľno. Uh -huh, uh -huh, uh -huh. Mindset. Um, to sa ma opäť vracia k téme, že čo je pre mňa v živote dôležité a čo určuje moju hodnotu. Že uh, podľa čoho ja z pozície ja neviem, aj riaditeľa ísť na pozíciu čašníka. Pane Bože, to je aká zmena, že z takej pozície prešiel túto na nejakú podradnú pozíciu. je dôležité si uvedomiť, že častokrát máme nastavené tak, že to, kto my sme, ako máme hodnotu, nechávame určovať buď tým vonkajším prostredím, čo si druhý pomyslí, a to každého trápi, čo si druhý pomyslí. A častokrát to dovolujeme určovať aj tými pozíciami, na ktorých sa ocitáme. Ja som tu riaditeľka, ja mám nejakú hodnotu, ale kebyže tú pozíciu nemám, tak som vlastne nikto. A... Um, Vlastne je dôležité um, pracovať s týmto, s tou sebahodnotou, že čo, kto som vlastne, keď nie som ten riaditeľ, alebo nie som ten významný človek, že kto vlastne ja som a verím, že uh, menovkyňa Uh, to asi zrejme objavila, pretože uh, ju zrejme už neurčoval ten mindset toho vonkajšieho prostredia, toho očakávania okolia, že keď on nikto má status, keď má niekto také hodinky, také auto a podobne, tak proste má hodnotu. Ale keď to nemá, tak vlastne je nula nikto. Ale objavila krásu a zmysel toho života, že začala si vlastne ten svoj život tvoriť a užívať. A keď hovorí, že je spokojná, to je obrovská radosť zrazu necítiť na seba ten spoločenský tlak, byť kde si v zahraničí a môcť len byť a existovať a nepocitovať tlaky pracovné, to musíš, tam musíš, podobne. Ty, keď si riaditeľka, tak ty predsa musíš toto, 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 bla, bla, bla. A no, je to obrovský pocit slobody. A častokrát sa stáva, že ľudia, keď si berú teda tieto sabatikaly, tak um, berú si buď mesiac, tri mesiace, pol roka, niektorý rok, tak... Um, oni vlastne prehodnotia, že oni už nechcú žiť taký život, aký žili do, do vtedy, kým si zobrali ten sabbatikál, pretože si zrazu uvedomia, že ako oni vlastne žili, že čo ovplyvňovalo ten ich život, čím možno, že sa nechali zotročiť, že kde už neboli sami sebou, kde nechávali prekračovať svoje hranice, že vlastne ich možno, že tá predstava toho, že čo je spokojný život, tak vlastne oni si uvedomia, že toto vlastne není to, čo ja som chcela alebo chcela. Že mňa to vlastne nenaplňa. A potom sa stáva taká situácia, že ostanú v Laponsku, na Bali, zostanú mm, v, niekde v zahraničí a tam si vlastne užívajú to bytie, to, že môžem len byť. A mám nejaký príjem, stačí mi to proste na tú moju existenciu a ja si môžem užívať. Nemám tam tú ktorú som prežívala doteraz alebo prežívala doteraz. Čiže málo ľudí zo sabatikou sa naozaj vráti do toho svojho pôvodného pracovného prostredia? Existujú také štatistiky? Štatistiky neviem, že či existujú. Vychádzam vlastne zo skúseností, keď som sa ja stretla s nejakými ľuďmi, ktorí využili sabatikál, že oni vlastne potom prehodnotili, že na tú pozíciu sa vlastne už nevrátili. Buď išli na inú pozíciu, ktorá mala trošku iné zameranie, alebo úplne ostali v zahraničí. Existuje počet rokov, kedy ten človek má rád tú prácu a napríklad vymyslím si 7 rok si povie, OK, stačí, odchádzam. Uh -huh. um... Prípadne sú tam nejaké aspekty, ktoré zmenia jeho pohľad na tú prácu, lebo väčšinou vždycky ten nováčik príde, že super, teším sa, nové prostredie, vyštudoval som mass media, idem robiť novinára, príde do určitého prostredia, tam všetci hundru. Lebo uh -huh. už napríklad v tej práci sú 20 rokov, je to pre nich stereotyp, ale nevedia sa nadsieť na toho mladého začínajúceho a to nemusíme, samozrejme, som to aplikoval na novinárčinu, uh -huh. ale čokoľvek, marketing, rôzne stavebné práce a podobne. Uh -huh. um, je náročné byť sám nadšený medzi ľuďmi, ktorí um, už až tak nadšení nie sú že to je veľmi náročné a ešte zvlášť, keď je človek nováčik že on v podstate prichádza s tým nadšením prichádza možno že s nejakými vedomostiami, ale tie skúsenosti si akurát začína budovať takže je to veľmi náročné zostať v takom nadšení a a zostať v tom sám. Že to boli na to výskumy, ktoré ukazujú, že keď bola dohoda, bol jeden respondent a spolupracovníci, ktorí sa tvárili, že sú respondenti, ale oni v skutočnosti neboli. A bola úloha, kde bolo jasná, bola jasná odpoveď, ale všetci v skupine, ktorí tam boli okrem toho jedného respondenta, ukazovali na nesprávne odpovede. A ten jeden človek, on videl, ten, čo tam bol ako respondent, videl, že toto je jasná, správna odpoveď, že jedna plus jedna je napríklad 2, áno, vymyslím si. Ale tým, že všetci ostatní označili nesprávne odpovede, tak on sa im vlastne prispôsobil. Čiže ho pohľadilo to kolektívne Áno. vyhorenie masové. Hej? Áno, Doslova. keď to dáme do toho vyhorenia, tak môže, že to kolektívne je naozaj silné. Aj keď si zobereš, že si v že nie, s niekým v, v nejakom rozpore alebo máte medzi sebou nejaký konflikt a podobne. Je úplne iné, keď uh, ty máš za sebou niekoho, stačí človeka, ktorý, te len, ktorý len pritaká tomu, čo ty hovoríš a um, oproti tebe je niekto, kto je sám. Ten, čo je sám, tak už voči tým dvom ľuďom je to o mnoho náročnejšie. Byť v tom svojom, presadiť si to svoje alebo stáť si za tým, čo, čomu ja verím, ako tým dvom ľuďom. Takže uh, myslím si a ja predpokladám, že aj ten nováčik, ktorý vlastne príde uh, do toho prostredia, tak uh, no, mm, nie je to ľahké, nie je to ľahké. Čiže do roka do dňa ho to možno strhne tá prvotná, to prvotné náčenie či entuziasmus. Je tým pádom lepšie pracovať na home office, samozrejme, ak sa to dá, alebo priamo v tom pracovnom prostredí. Lebo všetko má asi svoje plusy, mm -hmm. minusy aj po rokoch? Um, to je vec, ktorú si človek potrebuje zvážiť. Potrebuje si zvážiť, že čo mu vyhovuje. Že či vlastne mu vyhovuje byť viacej na tom home office alebo mu vyhovuje to pracovné prostredie. Mm, to je opäť dôležité spoznať sa, ako to ja vlastne mám, že kedy mi je vlastne fajn. Niektorí ľudia to majú tak, že keď sa stále na home office tak im chýba tá blízkosť, ten kontakt s ľuďmi. O, sme spoločenské tvory. Takže mm, sa cítia potom osamelí, opustení a podobne. Niekomu to úplne vyhovuje. Niekto je rád, že nemusí byť s ľuďmi a úplne si v tom tak Rochní, čiže ja to Áno, môže byť. A naopak sú ľudia, ktorí e, sú radi, keď majú aj home office. A je to pracovné prostredie. Tu na home office napríklad, keď sme v nejakom prostredí, ktoré není mm, privetivé alebo je tam kolektívne vyhorenie, tak ja si na home office urobím proste svoju robotu, robím si ju s tým nadšením, akým ja chcem, čo mi nevyhovuje a potom vlastne do práce prídem vybaviť možno, že nejaké veci, ktoré sú potrebné, um, porozprávam sa s kolegami, že vymeníme si tam informácie, zistím, že som rád, že som vlastne na home office, že nie som v takom prostredí a fungujem si ďalej. Čiže je to veľmi individuálne a je veľmi dôležité sám seba spoznať, že ako to vlastne ja mám a ako to chcem mať. Existujú tam ale tým pádom aj prízna, vý, príznaky toho vyhorenia? Niekedy taký výkričný, že pozor, niečo sa so mnou deje, včera som ešte mal rád tú prácu a dnes ma už enormne vnútorne minimálne vytáča. Uh -huh. Tak to už je ten príznak. To už je ten hneď prvý, hej? Sú tam <laughs> áno, aj ďalšie? Áno, to už je ten príznak. Mm, ďalší príznak, je ja možno, že sa dotknem ešte aj toho kolektívneho vyhorenia, keď sa človek stále stiažuje, stále permanentne Nepočuješ nič zo svojich úst alebo z úst kolegu, len stiažovanie na tú prácu, ako je to nefunkčné, ako to nefunguje, ako proste sa veci nedaria veci nejdú a podobne. Um, príznaky vyhorenia sú tiež, že um, prestaneš uh, rada chodiť do tej práce, že uh, zrazu. Sa zobudíš a zistíš, že tebe sa do tej práce vlastne nechce ísť. Že by si bola radšej v posteli alebo radšej by si robila úplne niečo iné, ako ísť do tej práce. Alebo tam prichádza únava, že začínaš byť unavená a nevieš z čoho. Hoci som spala 8 hodín, hej? Tak, mm -hmm. Áno, čiže psychická. Áno, áno, áno. A um, akože napiem sa kávy, však nejaká únava, asi som mal náročný deň alebo čo. A to je tiež signálom, že asi mi tam nabieha to vyhorenie. Alebo mm, začínajú byť pre mňa uh, veci náročné, ktoré predtým pre mňa náročné neboli. Mm. Napríklad napísať obyčajný e-mail alebo zavolať. Napríklad, alebo telefonovať, keď vidím, že mi zvoní telefon tak už mám paniku a stres, pane Bože, čo zase treba riešiť. Mm -hmm. Že um, toto sú nejaké príznaky. Um, aj telo veľmi dobre signalizuje, že keď my sme v kontakte so svojím telom, um, počúvame sa navzájom, tak telo tiež dáva signály, že um, Cítiš taký nepokoj, proste máš nejaké vzadu, také vzadu tušenie. To, máme s tým skúsenosť všetci a nepočúvame to. No je to presne toto tušenie, že fú, niečo sa deje, ale my to väčšinou zahodíme, že mm, to je nedôležité, nepodstatné. Takže počúvať aj vlastne ten hlas, ktorý hlas, alebo to tam, čo cítime, ten pocit, ktorý sa k nám prihovára. Pomôže tým pádom pri tom vyhorení ten sabatikál, ktorý sme spomínali, alebo úplne zmena práce. Uh -huh, lebo uh -huh. jedna vec je, že sabatikali úplne voľno, super, ale účty a hypotéku sa musí platiť na druhú stranu, keď zmením to pracovné prostredie, bude mať príjem ale opäť sa mi môžu v hlave kreovať otázky, bože, nebude tam taký istý kolektív, ktorý ma poltí uh -huh. nebude mať menšiu prácu respektíve menší plat ale zároveň väčšie na mňa budú kladené určité predpoklady na viac roboty uh -huh, uh -huh. Um, opäť je to individuálne ten sabatika môže priniesť priestor na to vlastne premyslieť si, čo ja chcem od svojho života, čo chcem vlastne robiť. A tiež prináša priestor na to konečne tak, tak oddychnúť, uvoľniť sa od toho napätia, postarať sa o seba, o svoje duševné zdravie. A tá zmena práce... Um, prichádzajú tam tieto otázky, no keď človek začne sa so sebou rozprávať, začne so sebou komunikovať, zisťovať si, čo on vlastne od tej práce očakáva, aký vlastne on chce mať kolektív, ako chce vlastne fungovať, aké chce mať možnože ohodnotenie finančné, že lebo je veľmi dôležité, kam zameriavame pozornosť. Keď našu pozornosť ovplyvňuje strach, tak sa nám vynárajú tieto myšlienky. Keď sa začneme zamýšľať nad tým, že čo my vlastne chceme vo svojom živote, po čom túžime, tak mm, tam aj vykračujeme. My, keď ideme na pohovor a vieme, čo chceme od tej práce, tak vieme si zhodnotiť, že, či táto práca mi toto prináša alebo neprináša či uh, vlastne uh, sú tam takéto možnosti, ktoré sú pre mňa dôležité alebo nie sú. A vieme, vieme sa o tom porozprávať a vieme nenastúpiť potom do práce, ktorá s nami uh, neladí alebo tam proste nie sú splnené tie veci, ktoré sú pre nás dôležité. Mm, za každým to vždycky vracia k sebe. Pýtať sa samého seba. Um, zhodnocovať si, že ako to ja vlastne mám, ako to chcem mať v tej práci. Je lepšie niekedy si dať len takú bežnú dovolenku, než sabatikál, stačí niekomu týždňová, dvojtýždňová, že OK, cítim, že sa to na mňa kopí, dobre, balím mm -hmm. veci, kufre, idem do Španielska, čaute, vidíme sa o dva týždne a ten svet je zase opäť v poriadku. Alebo stačí niekom možno mať tú dovolenku len doma na záhrade, že musíme byť vyslovene vycestovať k niekam komoru, do hor a podobne? Je to lepšia tá zmena prostredia? Zmenu prostredia si vieme urobiť aj doma. Ja som písala, myslím, o tom jeden článok do časopisu, neviem, či to bola Slovenka alebo kde to bolo. Je vlastne dôležité ako my vnímame, ako sa my pozeráme na ten svet okolo nás. Keď som dva týždne doma, tak ja môžem výjsť do ulic a môžem tam nasadiť tú zvedavosť a spoznávať, že čo to tu vlastne je, čo to tu my máme, čo ma prekvapuje, že aha, ja. lebo väčšinou to funguje tak, že my vlastne sa pohybujeme približne v tých istých trasách. Práca, domov, nákup, proste väčšinou to je to isté, kadernička, ja neviem, bazén alebo niečo a väčšinou sú to tie isté veci a keď si chceme oddychnúť aj doma, tak je dobré zmeniť vlastne ten pohľad a začať objavovať to, čo je v tom mojom okolí. Zároveň sa ukazuje, Výskumy ukazujú, že na ten oddych veľmi dobre pôsobí zeleň. veľmi ukludňuje nervovú sústavu. Taktiež už sú teraz nové výskumy, ktoré ukazujú, že na nervovú sústavu veľmi dobre pôsobí aj pohľad na hladinu um, mora alebo uh, hladinu vody, že je to veľmi upokojujúce, že tam sa vlastne človek načerpáva. A možno, že poznáš. Ja osobne to robím pravidelne a aj to cítim, že keď um, máme tu Dunaj a keď sa pozrieme na ten Dunaj, tak ma zachváti to také ticho, taký pokoj, zrazu sa cítim taká uvoľnená, že to veľmi dobre na mňa pôsobí. Um, čiže aj ľudia môžu poznať ten pocit keď sú výjdu do prírody alebo uh, k vode a že sa tak zastavia a nie sú práve na telefóne, lebo aj to sa častokrát stáva, že som na dovolenke, vlastne som stála na telefóne a neoddychujem si. Takže uh, dovoliť si tú skúsenosť, um, nechať na seba pôsobiť tú prírodu, ktorá je okolo mňa. A či už je to príroda pri mori. Primo k moru prečo ideme, alebo more alebo proste tá atmosféra vidím ako to tam pulzuje prichádzajú tam vlny o, odlivy, podobne piesok a, čiže m, to máme veľmi radi a vlastne vieme takéto m, momenty objavovať aj doma, u nás na Slovensku, na Slovensku je krásne že o, keď o, si m, len pozrieme hory, aké tu máme, výjdeme do tých hôr. Um, výskumy ukazujú, že 3 hodiny v nejakej aktivity v prírode um, tiež veľmi dobre pôsobia na to, aby sme sa um, skúdnili, aby sme sa upokojili a ľudia to častokrát aj cítia, že prečo chodia ľudia do, do hôr. No preto, lebo cítia na sebe ten pocit, aké to je, keď ja som v tých horách a je tam cítiť aj vlastne ten rozdiel. Keď sme m, napríklad v Bratislave, tak vnímaš ten zhon, proste auta, sirény, električky, stále pech, mech, niečo sa deje. Prídeš do toho lesa a tam nič. A tam nič. Že aký je to rozdiel, neskutočný. A ako pôsobí na môj nervový systém toto? v tej Bratislave, stále, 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 stále niečo. A ako pôsobí na môj nervový systém to, keď ja som v tom lese a nemám tam telefón. Stačí si to len takto porovnať a uh, stačí si to vyskúšať. Opäť je so zvedavosťou vyskúšať si to, že čo mne vlastne sedí. Lebo mm, sú ľudia, ktorí napríklad zbožňujú tento pech že, a e, tento ruch, že ich to, na, že, ich to práve že upokojuje, že treba si to vlastne mm, zistiť, že ako to mám ja. Zistiť si, že e, kde si ja najviac oddychnem, že kde ja načerpám najviac síl. No a potom, keď sa vrátim do práce, tak. E, Um, no, ako by som to povedala Lebo Je to kultúrny šok minimálne, áno Dva týždne funguje, že objímam lesy, stromy prídem naspäť a opäť bum, toto, toto, rýchlo, hentam sprever, zisti a zrazu, že preboha, veď ešte včera som mala vyložené nohy, hej? Áno Lebo to um, sa nedá niekedy postupne to nastavovať, jednoducho to je šok hodenie do pekla a ideš A funguje Funguje. A poď. Um, je dobré um, byť stále v kontakte s tými um, chvíľami, kedy sa cítim v kľude, kedy sa môžem uvoľniť, kedy mi je naozaj dobré. A aj keď v práci je to um, vo švungu, že sa to naozaj hýbe, tak nájsť si tieto chvíle. Uh, počas korony sa robili uh, výskumy, ktoré ukázali, že ľuďom sa tá samotá alebo tá náročná situácia lepšie zvládala, keď mali doma izbové kvety a pozerali sa na tie izbové kvety, že to už zvyšovalo kvalitu toho ich prežívania. Čiže mám nejaké rastlinky v práci alebo niečo, no tak si pri nich pobudnem, alebo viem si otvoriť okno, tak sa nadýcham toho čerstvého vzduchu. Dopriavam si tieto chvíľky a vyhľadávam ich. Zámerne ich vyhľadávam. Pretože keď ich ja nebudem vyhľadávať a ja si ich nebudem zabezpečovať, nikto iný ich zabezpečovať nebude. Čiže aj sekundové drobné radosti mať počas dňa. Inak toto mi pripomenulo, ja chodím každé ráno v susedke venčiť psa. Mm -hmm. Je to nemecký oučiak. Wow. Volá sa Eli a nemecký oučiak sa nepýta, on ide. Čiže ja, ja keď mám zalepené ešte oči a ja potrebujem sa rýchlo dostať do Bratislavy z dediny, tak ona ma tak naštartuje tou energiou, že hoci ja nechcem, ona to na mňa prenesie, že poď, ideme tam, ešte toto som potrebovala zistiť a uňuchať. A Čiže ja mám nachodených asi 1000 km, 150 tepolku, <laughs> Zároveň ale minimálne 200 kilokalórií spálených. A keď už prídem do tej Bratislavy, tak som zrazu naštartovala, že dobre, čo, kedy, uh -huh, kam. Hej? Uh -huh, Takže toto uh -huh. mi minimálne pomáha. Je to vhodné, tak ešte predtým si nastaviť zase v tom mozgu, že ok venujme 15 minút predtým úplne inej aktivite, než tú, ktorú zažívame v tej práci. No tak máš sama tú skúsenosť, že ti to pomáha, že si potom nabudená, prídeš do práce, dneska si prišla do práce, vysmiata, srandy, že naozaj že keď to človeku pomáha, tak prečo by to nemalo robiť? A um, tiež vlastne, to zase môžeme si uh, ukázať ten rozdiel. Ráno sa zobudím, Pane Bože, čo zase v tej práci je, Kriste, Kriste Henta tam bude niečo rozprávať, Henta je úplne neschopná, ty wow, čo ja budem robiť. Pijem si kávu, potom hodinu pozerám do steny. Áno, áno, pripravujem sa vlastne na to, že idem do nejakého prostredia, v ktorom mne vôbec nie je dobré a to, ako som to len začala rozprávať, tak už cítim, ako oťažievam, vám, že, že naozaj, že... Mm, že je to náročné ísť s takýmto nastavením do práce, kde mi nie je dobré. Že keď e, práve, že ja sa ráno nastavím, že OK, je to tam teraz takto, ale ja si s tým nenechám pokaziť deň, alebo proste je to záležitosť uh, tých kolegyň alebo kohokoľvek iného. Pozrem um, viem, pozriem sa na to takto, berem to možno, že ako trenažer do vzťahov, pretože tiež nás niekto neučil, ako fungovať vo vzťahoch, že ako si vytvárať zdravé vzťahy, dobre, tak idem si tu trénovať, že neviem, asertívnu komunikáciu alebo čokoľvek, že to vlastne príjmem ako nejakú výzvu, alebo Zmením len ten uhol pohľadu, tak tá energia a to, ako vlastne ja vstupujem do toho prostredia, je úplne iná. A už je tam väčší predpoklad, že to ľahšie zvládnem, bude to pre mňa priateľnejšie aj vlastne to také nastavenie, tá práca s tými informáciami, že čo ja vlastne uh, príjmam za informácie ráno, akými informáciami sa ja proste dopujem, čo to tam je. Je tam veľa strachu, veľa bolesti, veľa hrôzy, alebo je tam nádej, pozitivita, možno že je bolesť, ale nádej, že tá bolesť sa dá zvládnuť. Že, um, to veľmi ovplyvňuje potom ten náš ďalší um, um, vývoj dňa. Áno, ďalší vývoj dňa. A uh, sme vlastne pri ránu, pri ráne, ránu, ráne, ako sa to... Ráne, ráne. <laughs> a, a vlastne um, teraz už výskumy ukazujú, že my si deň, ktorý ideme žiť, nastavujeme vlastne vtedy, keď ideme spať že ako my vlastne ideme spať, za akých okolností my ideme spať, za akými myšlienkami my ideme spať, tak to už proste nastavuje to, ako my sa ráno zobudzame a ako ideme do ďalšieho dňa. Čiže keď sa chceme nejako v práci nastaviť, tak je dobré si dať pozor alebo začať sa zameriavať na to, že ako ja idem vlastne spať. Sú už teraz výskumy, ktoré ukazujú, že ako na nás pôsobí melatonín, prečo je dôležité mať možno že trošku chladnejšie v miestnosti, kde spím, prečo je dôležité mať tmu, pretože v tme sa tvorí ten melatonín, lepšie fungujú tie regeneračné procesy a podobne prečo je vlastne dôležité nechodiť spať nahnevaný, ale práve, že uh, možno, že odpustiť alebo byť minimálne vďačný. A, um, sú už proste výskumy, ktoré ukazujú, že prečo je to dobré pre náš organizmus a pre nás a je fajn to vlastne aplikovať do svojho života, pretože my si ovplyvňujeme ten svoj život. Um, veľmi sa mi pritom páči Uh, taký myšlienkový koncept, že um, keď sa pozeráš na fotku, kde ste odfotení viacerí ľudia, na koho prvého sa pozreš? Na ostatných. Naozaj? Mm -hmm. Ok, lebo častokrát to ľudia majú tak, že sa pozerajú na prvého seba, na seba, že uh, pozriem sa na seba, že ako ja vyzerám, ako to ja mám a keď som s tým ok, alebo nie som, keď nie som, tak sa pristavím pri tom, že Pane Bože, tu mám nejaký vlás, niečo a um, keď som s tým ok, tak sa pozriem na ostatných a... Uh, často to tak funguje uh, aj v, v tej percepcii, že my uh, sme veľmi, veľmi riešime sami seba. Každý jeden riešime veľmi sami seba, že my sme vlastne ten náš svet, to, čo, že vlastne ono sa niekedy hovorí, že netočí sa celý svet okolo teba, ale keď si to pozriem, keď si to pretávime do toho vnímania, tak celý svet sa nám vlastne točí okolo nás. Lebo to je individualizmus. Áno. Podľa psychologického hľadiska, keď sa pozriem na ostatných, je to to, že som novinár a hľadám <laughs> informácie, alebo čím to je, lebo mňa zaujímajú napríklad, ako vyzeral ten môj priateľ, lebo ako som vyzerala ja to síce pamätám, preto mňa zaujímajú detaily, napríklad, či niečo držal v ruke, aké to bolo prostredie, či sa tá budova zmenila, či mal vtedy hnedé vlasy, modré a podobne. Čiže čo to o mne svedčí? Inak toto je teraz ako taká terapia, no ale dobre. No, kebyže to máme dať trošku týmto rázom, tak by som ti dala otázku, že čo si myslíš ty, že to o tom svedčí? To je ťažko povedať. Ja potrebujem práve vedieť tú odpoveď. Lebo ja som ten, čo sa pýta otázky. Áno, a nevie odpovede. Áno, áno. A to je presne to, že... Um... Častokrát sa to inakšie stáva aj pri sedeniach s klientami, že klienti si myslia, že ja budem mať odpoveď na ich život a uh, že ja budem presne vedieť, ja im niečo poviem a lúskne sa prstom a ich život sa zmení. No to celkom tak nefunguje, že uh, ja verím a pracujem s predpokladom, že každý je expertom na svoj život a uh, keď ma zaujíma, že prečo vlastne mňa zaujímajú iní ľudia a nie, nemám tú pozornosť na upriamenú, tak e, sa vlastne pýtam a nachádzam odpovede u toho klienta, pretože on žije so sebou, so svojou hlavou, so svojou myslou, on má svoje skúsenosti z minulosti, ktoré ho ovplyňovali, je ja to Nemám. Ja môžem len tým rozhovorom ho priviesť k tomu, aby tomu porozumel a potom na základe toho e, mohol uplatňovať nejaké zmeny v živote, prijímať nejaké rozhodnutia, vytvárať si zlepšenia v živote a podobne. Čiže keby nejaký klient, prípadne naši diváci, počúvajúci v tejto chvíle tento podcast, možno v rámci rádia počas autocesty sa pýtali, že ísť na ten sabatikál, áno, nie, výhody, nevýhody, aký je výsledok práve psychologičky? Uh -huh. Uh -huh. Um, ja by som to otočila na to, že zvážiť si to každý za seba. Individuálne za seba. Poradiť sa možno, že um, ísť možno, že na nejaké, do nejakého rozhovoru, na nejaké sedenie, kde vlastne ten psychológ ma vie nasmerovať, že ako to ja vlastne mám, lebo častokrát my sa v sebe nevyznáme. My častokrát nevieme mm, nájsť tie odpovede a preto chceme od toho druhého, aby nám povedal, že čo mám teda spraviť, ísť, neísť. A práve v tomto rozhovore vie psychológ nasmerovať človeka tam, aby on vlastne pochopil, že čo je pre neho práve teraz dobré a čo on vlastne teraz chce. Takže asi takto. Dobre, čiže je to vlastne vyslovene na nás, aby my sme boli šťastní a komfortní s tou situáciou, v ktorej sa práve nachádzame. Mm. Toľko k problematike samozrejme daného sabatikalu, s ktorým sme sa rozprávali s Ankou Hubčikovou ako psycholičkou a koučkou. Vám ďakujeme za pozornosť. Určite v tejto chvíli si pre vás pripravujeme aj ďalšie zaujímavé témy, ktoré sa týkajú práve psychológie. Toto bol podcast na nervy, ktorý realizujeme spolu v spolupráci k sebe. Ďakujeme za pozornosť.